Vstávanie mája je tradičný slovenský zvyk, ktorý sa udržiava už od stredoveku. Máj slávnostne vstýčili v mnohých mestských častiach a spoločne s obyvateľmi tak oslávili príchod jary. Tradíciu dodržali aj vo Vajnoroch, tak ako sa patrí, večer pred 1. májom s ľudovými piesňami a tancom. Vajnory sú typické tradíciami, sa tým nikdy netajíme a stále vždy hovorím tak trošku oproti ostatným starostom a mestským častiam, že my sme v tomto taký výnimočný, lebo tradície vo Vajnoroch, my sme dedina v meste, takže tradície musia byť. No a stavanie mája bez pochyby k tomu patrí. No ja som veľmi rád, že jednak vyšlo nám počasie, ako v pozadí za mnou už počujete, spieva nám Vajnorský okrašľovací spolok, ktorý nám pravidelne pomáha pri stavaní máje tak, aby si to všetci ľudia, naši obyvatelia, ale aj susedia, ktorí za nami prídu do Vajnor, si užili túto peknú tradíciu. Tak nachádzame sa kúsok od parku pod Lipami, čo sa dá povedať, že je srdce Vajnor, srdce kultúry Vajnor. Momentálne sa nachádzame za kultúrnym domom, je to Vajnorský ľudový dom. No a potom vždy sa prišli nám pomôcť aj dobrovoľní hasiči z Ivanky pri Dunaji, ktorí nám pomôžu preniesť máju do parku pod Lipami, kde už pevne verím, že už všetci Vajnoráci sú pripravení, aby nám pomohli máj postaviť. Tak ako pri mnohých kultúrnych a komunitných podujatiach, aj na stavaní mája nemohol chýbať Vajnorský okrašľovací spolok. Členovia tejto folklórnej skupiny, odetí v historických krojoch, dodali podujatiu dobovú a autentickú atmosféru. Stužky sme vázali, včera sa robil ten veniec ozdobný, takže vždycky si to robíme akože my sami, folklórníci, Vajnorský okrašľovací spolok. Aj si pri tom zaspievať? Áno, áno, určite, to bez toho není, ak aj teraz si spievame, tak vždycky, keď robíme nejaké takéto podujatie, tak vždycky predtým pripravujeme. Buď robíme révu, keď je vinobranie a pritom si spievame. Maj, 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 postavíme maj, proti naše krásky postavíme z lásky. Maj, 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 postavíme maj. Aký máte program pripravený? No, prvomájový, a lepšie povedané majové pesničky, vajnorské pesničky budú v nárečí, takže sme pripravení na stávanie mája. Teraz je tu toľko ľudí na zdvíhanie, teda chlapov na zdvíhanie toho mája, ešte sme to nemali, to je nejaký rekord, musíme to spočítať, zatiaľ som ich vyškolil, takže je to, máme tu z Ivanky hasičov, to je veľká pomoc. Čo sa vám páči na živote vo Vajnore? No, tým, že je to taká dedina v meste, že je tu blízko na kúpanie, do Karpát, cyklotrasy, skrátka všetko, čo potrebujeme k životu. Zabývali sme sa, páči sa nám tu všetko. Kultúrne podujatie možnosť, kde ste tu? Aj kultúrne podujatie, aj máme blízko tú vodu v jazere sa môžeme kúpať. Ja som Vajnoračka, ale bývame v Bratislave. Aj Vajnory sú Bratislava. Ale manžel je vo Vajnorskom okrašľovacom spolku, ale teraz nevystupuje, pretože sa necíti dobre, takže asi pravdepodobne skončí. Takže väčšinou sme vo Vajnoroch, čo budem hovoriť, že? Na každom jednom podujatí sme my. Kam sa ide, tam ideme aj my. A dnes asi sa tešíte na takýto špeciál. Samozrejme, že sa tešíme. Vždy sa tešíme, keď môžeme ísť domov. Jeden šohaj, veľký beťa, ten na to nic nedba. Aj keď odne svoje mačku, grajcárenka nemá. Vajnory sú jedinou mestskou časťou Bratislavy, ktorá si stále udržiava svoje pôvodné nárečie, ľudovú pieseň a folklórne tradície. A pri stavaní mája si ich opäť pripomenuli. Martina Fröhlich-Činovská, Televízia Bratislava.